Kocurska žatva počala z výstavu maľunkoch zo spodobových kolonijoh i maľunkoch na sklu Heleni Homa z Oznového sadu. To mi перший раз, že som prišla do Kocura i veľká mi čest, že som povolaná na Kocurskú žatvu. To je nejaká retrospektíva mojich robotoch po terašnjih ostatnjih rokoch, co som robila. U etnoklube Odňate od Zabuca otrimani literaturni večer s poetom Mihalom Ramačom. Veľmi roky som nebol u Kocure na literatúrnych programoch per prežižných príčiny. Bol som bardzo возбудzený, keď som slúchal, jak pririchtali dramskú sličku zo mojich dávnych stichoch a príjemno i pre sám ambijent, prekrasný Valalský dvor u hlibokým hladku pod orechami, oreh simbol zdravia, simbol moci, simbol života i preto mi bolo príjemno. Bolo príjemno stretnúť sa s ľuďmi, človek píše za druhých ľuďoch a keď sa nestretáš času na čas so svojimi čítačami, nikda neznačí, on potrafil povesť toto, co ľudia chcú čuť. Videl som, že da jedni ľudia sú takú poeziju i preto som uzbudzený i preto mi príjemný dneška večer. Včera večer u Dome kulturi otrimani koncert kocurskih mladih špjevačoh i tamburovanje. Dneška Kocurska žatva počala na 17:30 minuti s tradicijnim pridavanjem hljeba na plošči pred Ruskim domom, gdje nastupaju dzecinski ansambli. U školskoj fiskulturnoj sali predstaveni etno lakotki, a festivalska i revijalna programa u Dome kulturi počinje na 20 hodin.